Lopta! A poď znova! Lacu zadu dá! Thank you.
pravaca trošku, Laco, možeš! Laco, možeš! Tak, Janko, to je ono! Poď! Samo! Áno! Samo! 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 Čo tu púskáš? Dodo, vy to musíte vytlačiť! Dodo, s Paťom Šotníkom! Poď, Paťo, poď, Paťo! Poď, Janko, poď, Janko, ty! Janko, ty ešte, ešte! Áno! Máme loptu, poď! Poď, čo, napadá ho! Paťo Ďurkovský, poď! Paťo, prečo si tak ďaleko od neho? Ešte ich sú tva! Tak, tam urob, tak, tam urob! Daj si spôr! Roman, poď! Poďme ďalej, železiar! Thank you.
dáme gol, poď. Už mu daj. Ito, Laco, tam Ito. Neblázni! Samo zostaň! Feďovi náhrod, Peťo, dobre? Hej, podržať lopku, zahrať si tam, pobehať po napáre, dobre? Ideme, dáme góla! Pôjdeme tam do štandardky. Dáme gola! Jano, Tomáš, môžeš? Hej, môže, môže. Tak sa pýtaj do hry, poď. Poď už, poď po kuse, keď pôjdeš. Tu poď, tu poď. Kde sa napije trošku? Poď rýchlo. Poď už. A poď na odraze, poď tam. Ďakujem za pozornosť.
trojka domino, hej? Tri trojke, domino. Pozor! Sebe k sebe, k sebe, poďte! Daj, Soky, skús! Daj! Daj, hore, Soky! Paťo, nepadne, Paťo, dobre? Ved rýchlejšie, Soky, pomalej! Paťo, nepadne lopta! Áno, zbieraj! Veľa robota, Paťo, Ďukovský, napoj sa! A zbieraj odrazené! Bližšie k tomu jasnovi, domino! A čiara, Paťo! Poď, Peťo, Peťo, poďte, poďte, poď! Poď! Zaberaj tam, poďme! Dávaj loptu, Tomáš! Tomáš, loptu dávaj! Panerovca môžeme? Sudi, sudi, predáme! Jano! Paťo Ďukovský, nemám hráča! Ktorého máš?
Na 2 metre. Asi prijímaj. No! Hore! Čo? Zakrieš ju! Áno, poď. A poď samo! Široký nízko urob! Pomôcť aj vzadu, Laco! Poďme ešte, poď! Daj! Dobre, chlapi, ale... Ja ti poviem, kedy. Povedal som príprostné hranie, nie? Thank you.
držíme ešte, pýtame si loptu, poď! Dobre, nevadí, poď.
tam vyššie. Tak. Nejši to získa lobko! Sebe, Maťo. Poď už daj to, máš pekuješ ty. Poď ho do otočovky, odoď. Predo. Maťo, laď to. Áno. Dobrá, poď. Nebuď. Skoči, skoči, poď, poď samo, poď. Poď, poď, poď. Kde máš hráča? Ale tam Erik má hráča, tam nemôže byť sám. Dodo, vysoko sme, Dodo. Kristián, vysoko sme. Poď ešte na rok, poď, poď. Sám odpadá, na to isté. Sám je kola. Poď ešte, kámo, Gešo, poď me, to si dostaň. To si dostaň. Počare, Šoťo, beži! Teraz som aj vyberal.